O činnosti a novinkách vydavateľstva Matice slovenskej sa dozvedeli študenti Gymnázia Pavla Horova na popularizačnej prednáške. Venovaná bola bernolákovskému hnutiu. Jeho vedúcou osobnosťou bol Anton Bernolák. Riaditeľka Domu Matice slovenskej v Košiciach prezentovala knihu Bernolákovci Premožitelia času, ktorú napísala s vedeckým pracovníkom Lukášom Perným. Bernolákovci boli tí prvotní hýbatelia vo veciach jazykových, národných a kultúrnych. V roku 1787 uzakonili prvú spisovnú slovenčinu, Bernolákovčinu, ktorá sa používala vyše 60 rokov. Zároveň pripravili takú tú pomyselnú cestu pre ďalšiu fázu slovenského národného obrodenia, konkrétne pre štúrovskú generáciu. Pôvodní Bernolákovci, ktorí tvorili slovenské učené tovaristvo. Ďalej taká tá stredná generácia, ktorá mala aj spätosť s generáciou Všeslavie. Tí skôr pôsobili v Pešti, respektíve v Budapešti. Boli to napríklad Martin Hamuliak, Jan Herkel, Jan Kojš. No a tí najmladší Bernolákovci, tí už aj spolupracovali s generáciou Štúrovcov a patrili medzi nich napríklad Štefan Hýroš, Jozef Šťastný, ale môžeme ku ním priradiť aj pokračovateľa bernolákovskej tradície, a to konkrétne Štefana Mojzesa. Študenti si mohli prezrieť široké spektrum literatúry. Dozvedeli sa, že vydavateľstvo vydáva 3 druhy publikácií: periodické, neperiodické a príležitostné tlačoviny. Ukázali sme im novinky, ktoré vyšli vlastne v našom vydavateľstve minulý a tento rok, lebo vydali sme veľmi významné publikácie, napríklad k výročiu Ľudovita Štúra, krásnu zberateľskú edíciu, kde vlastne vydávame reedíciu jeho základných diel. Jednou z najnovších publikácií je kniha Pamäť národa. Mapuje obdobie Matice slovenskej od založenia, od roku 1863 až po súčasnosť. A vlastne v tejto publikácii, hrubej, bohato ilustrovanej na kriedovom papieri, sa dozvedia nielen to, čo vedia z hodín dejepisu, ale dozvedia sa, tam je väčšia časť venovaná súčasnosti, posledným 20. rokom. A tam sa dozvedia o tom, aké odbory má Matica, čo všetko v súčasnosti robí Matica, že máme mladú Maticu, do ktorej sa môžu zapojiť. Čiže naozaj vynikajúca publikácia a myslím, že tá ich celkom zaujala a boli prekvapení, čo všetko tá Matica robí v súčasnosti. Takéto stretnutia sú pre študentov náučné a prínosné, pretože sa z prvej ruky dozvedia, ako Matica pracuje v regiónoch. O tom, že napríklad vydavateľstvo chce a aj spolupracuje aj s mladými ľuďmi. Ja som ich na dnešnej besede napríklad aj vyzvala, ak niekto tvorivo píše, aby sa nám do vydavateľstva ozvali, lebo je možnosť koordinovať s nimi ich tvorbu a možno aj niečo im do budúcnosti vydať. Máme aj takéto možnosti. A ja si myslím, že po tých besedách úplne ináč sa tí mladí ľudia alebo aj deti pozerajú na tú Maticu. Riaditeľka Domu Matice slovenskej v Michalovciach Karina Pšatníková porozprávala o aktivitách, činnosti, význame a fungovaní Matice slovenskej, o osobnostiach, ktoré pôsobili na Gymnáziu Pavla Horova, pamätných izbách v našom regióne, o aktivitách Mladej Matice a podujatiach, ktoré sa plánujú v nasledujúcom období.